A čo teraz, pani učiteľka? Hm? No teraz by sme si mohli dať písanie. Ó, Super! Budeme písať toto naše písmenko J. Malé písané j. Joj, veľmi sa na ňo teším. To mám veľmi rád. Mhm. Mm, ale mohli by ste sa aj nejako rozcvičiť. Hm? Dobrý nápad, hups. Tak sa poďme rozcvičiť. Prichystáme pršteky a ideme na to. Tak ukážte vaše prstíky. Uh -huh. Super. Jeden, dva, tri, štyri, peť. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme. Zamávame a písmenka vytrasieme. Tak poďme sa to spolu naučiť. Jeden, dva, tri, štyri, päť. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme. Zamávame a písmenka vytrasieme. Paráda. Hm. A čo takto, to skúsiť trocha rýchlejšie. Poďte. 1, 2, 3, 4, 5. Rozcvičíme prsty hneď. Zatočíme. Zamávame. A písmenka vytrasieme. <laughs> Super. Tak sa poďme pozrieť, že ako nás ten hubs naučí písať písmenko J. Malé písané J. J ako jednotka. Super. Tak poďme na to. Ideme sa učiť písať malé písané J a ja vám prezradím aj takú fintu, ako sa ho naučíme písať. Tak, poď na bok. Takže, už sme sa naučili písať jednotku. Však takúto krásnu jednotku. Šup, šup. A my túto jednotku použijeme pri písaní malého J. Takže, Tentokrát nezačneme takto odhora, ale pekne od riadku. Napíšeme jednotku, ktorá je prepadnutá pod riadkom. A teraz k nej pridáme takú slučku. A potom lietajúcu bodku. Hm, super však. No a pozrite, čo tu ja všeli čo mám. Mám tu. Napríklad, čo je toto? Dobré, zelené, zdravé, jablko. A na aké písmenko začína jablko? Na písmenko j. Tak, poďme napísať j ako jablko. Ako by sme napísali jednotku, prepadneme sa slučka, vystrieme ručičku a lietajúca bodka. Super! Takže toto už máme, môžeme dať na bok. A ideme na ďalšie. Uh, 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 toto je čo? No, čo to je? To je jojo. Jojo. J ako jojo. Tak poďte, ideme napísať. J ako jojo. A zase, ako by sme napísali jednotku, prepadneme sa, vystrieme ručičku a lietajúca bodka. Super! Tak už máme ďalšie. Paráda. Op, padlo na zem. A ideme na... Čo je toto? Mhm, mm to je taký dobrý jogurt. A na aké písmenko začína jogurt? Na písmenko J. Takže ideme napísať J ako jogurt. Tak zase, ako by sme napísali jednotku, prepadneme sa slučka, ručička a lietajúca bodka. Super! Tak aj jogurt už môžeme odložiť a spapať. A ešte, ešte kto je toto? Ešte nám tu zostal? Ješko. J, J ako Ješko. Tak poďme napísať ďalšie J. J ako ješko. Zase napíšeme jednotku, slučku, vystrieme ručičku a lietajúca bodka. Super! Tak, máme tu takéto dievčatko. A ono ide, ide, ide a joj! Zrazu spadlo do jamy. Jojha! Jama. Tu na dole je jama. A na aké písmenko sa začína jama? Začína sa na písmenko j. Uh -huh. Tak poďte. Ideme napísať j ako jama. Výborne a lietajúca bodka. Tak, ja vás poprosím aby ste aj vy takto pekne dozošita napísali. J ako ješko, J ako jogurt, J ako jama, J ako jablko, J ako jojo. Super! tak samé J tam budú. A ešte si vyskúšame napísať napríklad slovo jojo. Dobre? Takže si spravíme miesto. Napíšeme j. Vystrieme ručičku. Urobíme striežku. A napíšeme a lietajúca bodka. Takže, najprv si vyskúšame napísať iba JO. Je to poskladané JO, JO. Z dvoch slabík však. JO, JO. Takže zatiaľ sme napísali JO. Tak, teraz zase ešte na celý riadok. Dobre. JO vystrie ručičku, spraví striežku a pridáme O. A lietajúca bodka. Takže na celý riadok. Dobre? Môžete si zastaviť video. Ja počkám. A teraz, teraz to skúsime spojiť. Jo, jo. Jo, jo tak to skúsime napísať spolu. No. J. Vystrieme, pridáme O. Jo. Lietajúca bodka. A teraz tuto, ako by už bola tá začiatok tej jednotky, ideme dole, prepadneme sa, spravíme slučku. Vystrieme a pridáme zase kamaráta. Jo. Jo, jo. Hm? Tak, super. A tiež vás poprosím na celý riadok. Potom mi to odfoďte a pošlite. Pa, pa.